prestrelím s glazom, hej. S glazom prestrelíš tie okna. Čo všetci odpajú? Medvaja. The fuck? Medvaja. Ale oni sa pripojujú, už dvaja sú pripojení. Ale toto dúfam, že sa týmto pripojujú, dobre, inak nie. No vidíš, dvaja sme boli. No ešte, no vidíš, všetci sme v pohode. S glasom prestrieš si od tam. Hej! Vidíš more. Len som si zlý spawn asi vybral. Musím ísť na to ono. Na to, jak sa to volá. Sklo, či... Boha! O, boha, jak sa to volá? Krídlo, no. Hahaha! Nebím sa to napojí tej ješky, bo zabijem ho. What? All servers online and wiped. Rusty remains. Ty to kde som? Môžem odísť toho lietadla? Ale s glazom som ešte nikoho nezabil ako hej, priznám sa. Sa mi celkom zle hra s glazom. Neviem, že som si ho kúpil ako. Tam sú, hej, tá pomeň tam rýchlo. Nezdržujte sa. Dole, hore? Idem hore, či nejdem? Biohazard container. Či ne, tam som nechcel ísť. Jak sa mám ísť na to okno? Teda... Dobre, rýchlo hra. Vedel, že tu budete vy búzni. I tak mám 13 HP. Nie mám nikdy mŕtvy. Vidíš, aká diera je v tom okne? No to je moja, je po mne taká diera. Haló? A teraz som prestrelil. Aha, teraz vidím. Mŕtvy! Ha, ha, cez okno! Jak mám ísť tam kus ďalej ku vám? Sa nedá? Nie, nie! Nemôžem ma prísť takto zachrániť. Dobre, díky. To nebol na schvál. Povedz, kde je, tam hodím sa smoke, behneme tam. Ojojoj, už bežím. Na ľavo, je. Na ľavo. Úplne. Ani netrafil ma ani. Ani si takú nechcel. Čo? Ja som čo? Toto zabil dvoch zase za jednu hru, Krista. Tam by si zabil dva jedného, keby som to nebol zdýmný. To je pravda. Buzerán mi zobral kapkána. Krista zabíj. No tu na nemám, na kap, na tomto, na tachankovi. Čakám.
ta. Poďme, hlavne nechoďte k nám. Hej, hej. No dobre. Ejte, som ho videl. Som tam chcel zničiť kameru, ale dobre. Ale chcel, takže pôjde. Musí dať zájbe moni. Guľomet. Má glaza typek, takže pozor na okna, hej. Tu si dám guľomet. Čo spravia potom? Čo tam šikanuje? Pozor, tam nie, tam rozbil glas, ono, za tebou dvere. Ale kôl k tomu už vôbec nechoď, more. Do ryti. Vyznáš. Mŕtva. Viem, kde je posledný. Robíš sa mňa srandu, more. Či nie? Si jak nič. Troch. Veď kilo, jak vždy tak. Ničiť. Kde som bol predtým vlastne? To tu si... Nie, tam. No si toto, presne tu som chcel ísť predtým, áno. Zase glaza, okay. Chod... pro... novinár, že? Idem po rebríku s botom? To sa dá, teda je to jedno. Dole sú. Asi. Nie sú. Ne? A tu je typek... Tu sú... Tam sú všetci štyria, more. Budú paliť, ja. Hej. Kapkána majú, dávajte pozor na dvere, hej. Hej. Nemáme bombu? Ja, ale tam vieš, to je. Jakú hlavu mi dám? Ja to normálne rozbijem. To odkiaľ? Kde je typek? Oh.
To piči. Sesgej. Aha, dori ti. Ale som zase za ním, ne? To asi nestíham. Pána boha. Dole tu vec, tu oranžovú. Jakú? Tlač, daj toto, že by si nemal zaskopované. Aha. No a tak poď. A tam ešte jeden bol, dobrý. Tam bory, pozri koľko tam bolo. Všetci. A utočí sa zle na tejto mape, hej? Akože... Si troch som najtoval. Cez to okno. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone locates the biohazard container. Kápeš, ten on má cheaty. Ti hovorím. Kde bol? Zádu. Ešte tam nie, ale pôjde ti tam. Kápeš? Čo? Čože? Kápeš? Čo? Prosím? A mne toto dal presne. Ja kurva ve... Ale hej, to sa dá čakať nejako. Ja by som tam tak pozeral. Čo tam typek? To typek a... Pána, ja písal som behind, ale... Pána, všetky rozjebe. Čo dáva, mi povedz. Ty rok nás zabil. Abo piati dokonca. Tu má level 80, ne? A tento má 120. Ale má 0,6 KDčko, to neviem, no. Ja mám koľko? Neviem. Čakaj. To ani nepíše. Ty máš, že... 0,0. Ty píše, že 0,4. Hej, ty máš 0,0. Nechápem. A tak čo je to v tomto zápase? Nie, ja... Nie. By si mal aj tak, nemal by si 0-0. Find the biohazard container location. Plantation.
FBI, open up! To je easy na zbędu. Może chyba par mi jest, daj, chyba dwa asy. Bo tri. Kiedy ty piaty droni, to macie letadło przesuszytrowane za 2 minuty. Co za 2 minutki, za 10 sekund. Spaspotujem tu wszystkich. Dobre, dwóch albo troch są zaspotował, mory. Oh, ty byś zabił swojego! A dostał kick, mory, są len traja. No, easy. No bo on ma cheaty, to zabili, wiesz, na początku. Easy win. Nie wiem, co za wszyscy tam przy tych dwerach jebli, co wszyscy idziecie kurwa na jedne dwere, nie chapem na kieru piciu. Kiedy teraz zaczęli strzelać. Jeden dostał ono knock. Dobrze, idziemy tam. Kurwa, tadzie. Czekaj, chłopcy! No, dobre, pekne. Co ci typek ma 4 killy a jedna do mną. A typek čo ma 7 killov je podo mnou. Halo, what the fuck? A typek čo ma 1 kill... Koko Zugandy! Čo? Typek čo ma 1 kill je pod typkom čo ma 0 killov. Je najväčší frajer aj posledný. Frajer môže byť, ale je noob. Kdyby mám 2% a padne mi tak, to je zrát. Ja no. No mi 11, uvidíme. Piče. Zajtra mám prax, ty kokot. Tak aj tak sa hráješ na počítači. A čo? Viem, prečo mi nejde streamovať na Twitchi, do piči. To sa aspoň rýbovalo, že... A chtal sa bol voziť na... Vnútri. Asi... Hoj, more, som tu kvíli som gej. Že to nejde ani altabnúť, hej. Pre istotu. Čo? Veď pane bože! Tak čo by som robil do 10. hore? Spal by som, Či som naozaj live. Nie, vidím, to je strach. Veď aha. Či som naozaj live. Bez hit! Nie, vidím, to je strach. Veď aha. Hej, Matej. No. Vieš, to je Natália... No, už tam teraz nič. To? To je Natália... Rečerová? Hej. Prečo? No to na ďalšiu hru, ak budeme otočiť. Čo ďalej? Čo? Nepočul som vôbec. Čo si povedal. Čo je? Alo. Hej. Teraz počuješ ma? Hej. Teraz? Hej. Ktorý ti? Ja ťa počujem vo jednu sluchátku. No, povedz čo. No, čo je? Na ďalšiu hru mi pripomenia, ti ukážem jedného operátora, ktorý sa pezná mi podobá. Hej, ja som sa bugol. Dobre, že? Svetli mi, keď mám prísť. Ty ideš preč takde. Ja jej, som si všimol. Naspäť, tam máš to...
more, tam nemôžem ísť, musím ísť tady. Ale tam si mal toto, dieru do steny. Hej, no to by bolo dieru do steny. Nenájdeme asi, tam je to big deck, čo? RIP! Dobre. Čo? Ja prečo mám glaza? Vysvetlím prečo, to rytí. Prehráme, ja mám glaza. Aj keď ten dáva one shotky väčšinou, hej, ale nevadí. Ale, jej boha, kokot zakempený, vyjebaný. Vieš odkiaľ, opa. Ja neviem ani piči som z toho. Nedúpať! Ja ho si zabijem to. You must recover the diffuser. No. Za chvíľu dohrám aj. Čo? Kretem. Kde je ten defuser? Už ho mám? Čo máš? Zla... stalo? Au. Nešimol. Ježiš, ťa zabila ona, hej? Mhm. Musím to... dobre. Kapkan. Echa má. Dobre, dobre. To už nemá. No. Už má. Čo, ktorá si mi chce ukázať? Nie, to je za atak. Nie za defa. Aha. Jak sa volá? Som nájdem, keď tak... Twitch. Aha, hej, ale zabudol som, ako vyzerá. Také oči má Fezek Natália Petruľová. Hej. Určite. No. Tu je okno, aj tam je okno, a tu tiež je okno, a čo ja som boha? No. Som ho nevedel trafiť. Ďalší mŕtvý, no poď ešte jeden. Si zade ho počujem. RIP! Našli bombu, nenašli ešte. Ďalší mŕtvý, no. Tri dróny v piči. Joj, museli... Pozri na toho dróna, hej! Najhoršie, že tento kapkan tu ani fungovať, akože nejak to nefunguje, lebo tu sú všade more, okná, dvere. Tu je nejaká reklama na okná, dvere. Keep an eye on door. Môžu ísť z hora, ne? Si hluchý? Mm-hmm.
No jasné, áno, Fuse už ide. Už ťa čakám, brácho. Aj ty ho čakáš, ako vidím. Ty buzera. No mňa vyhral aj. Hej? Ešte si traja dole. Oj, more! Hej, áno. Nerozbíjaj to, poď sa zabijem. Hej, prestaň. Ja ty si asi retard, keď si toto tu reinforcel. Som nerozbíjal. JA! Ty si úplný kreten, Maťo. Najväčší kreten. Prečo? Nechávam, na čo reinforcuješ, taký idiot. To som nereinforcel, ja! Chápeš? Nie, kto? Neviem, ale to som nebol ja. Dobre. Ty by kto mi? Videl ho. One friendly operator remaining. Idiot. Si to dojebol, Marek. Povedz mu, že left side. Left side! Tu je typek. Hej, určite tam. Mori, jak spomalene beží, halo, čo je slow-mo ma typek. Mori, vidíš to? Vidíš to? Halo? Si dal koleso ti čo? Normálne ja vidím slow-mo, normálne to typka jak beží. Za ním je. 15 seconds left. Je to dá, on to dá. 10, 9, 8. Má defuse. Ty! Zabij ho, vyber tomu! Ježiš, more! Jo! Si zľakol, bro. 0-0-2 mám, dobre. Chcem ísť tady. Nechcem ísť tady, ako tady idete vy. Nie, ja sa chcem dať, čakať, dám fuse, on má kačko, sa mi páči s tým kačkom. Pomaličky to strieľa. Že budú hore. Si niečo. Dobre, rovno to nainstaloval ten mute, keď som tam skočil, ty kokso. Kde sú? Dole. Pičo nie. Ale ešte úplne dole. No tady sa nedá prejsť a... To je v piči. 5 seconds to go. Mission is to locate and defuse the bomb. Yeah.
Kde jsi přišel? Aha, dobře, že jim. A to je naši barikáda.